Ahoj, v dnešnom videu si predstavíme Charlieho Mangera ako geniálneho investora, dlhoročného partnera Warrena Buffetta a hlavného stratéga v známej firme Berkshire Hathaway. Zdôrazníme jeho vplyv na Buffetta a ako jeho filozofia investovania formovala jednu z najúspešnejších investičných stratégií v histórii. Poďme teda na 5 najväčších investičných lekcií Charlieho Mangera. Lekcia 1. Mentálne modely. Rozmýšľaj ako génius. Manger veril, že na úspešné investovanie nestačí len ekonomická analýza, ale treba pochopiť široké spektrum disciplín, ako sú psychológia, matematika, história, biológia a ďalšie. Ako príklad uvediem, Charlie Munger aplikoval poznatky z behaviorálnej ekonómie hlavne tým, že pochopil a využíval psychologické chyby, ktorým podliehajú investori. Veril, že trh nie je vždy racionálny, pretože ľudia sa často správajú iracionálne kvôli emóciám, kognitívnym skresleniam a davovému správaniu. Poučenie, ktoré z toho vyplýva, je, že vytvor si vlastnú skriňu mentálnych modelov a vyhýbaj sa zaujatosti, ktorá vedie k chybným rozhodnutiam. Poďme na lekciu 2. Trpezlivosť a disciplína. Menej transakcií, viac výsledkov. Manger preferoval dlhodobé investovanie a často citoval: najväčšie peniaze sa zarábajú čakaním, nie obchodovaním. Ako príklad by som uviedol, keď Berkshire Hathaway získala podiel v Coca-Cole a držala ho 10 ročia, pričom pasívne sledovala nárast hodnoty. Poučenie, ktoré z toho vyplýva, je, že nauč sa rozlišovať medzi aktívnym a zbytočným obchodovaním. Najlepšie investície vyžadujú čas na dozretie. Lekcia 3. Kvalita nad kvantitou. Radšej niečo výnimočné ako veľa priemerného. Charlie Munger odmietal myšlienku diverzifikácie len pre diverzifikáciu. Veril, že lepšie je vlastniť niekoľko vynikajúcich spoločností než desiatky priemerných. Príkladom je jeho prístup k investovaniu do Apple s presvedčením, že ide o výnimočnú firmu s dlhodobou konkurenčnou výhodou. Poučenie, ktoré z toho vyplýva, namiesto širokej diverzifikácie sa sústreď na skutočne výnimočné príležitosti. Lekcia 4. Vyhýbanie sa chybám, a teda inverzná logika. Manger často kládol dôraz na otázku: ako môžem zabrániť katastrofálnym chybám? Jeho postoj k špekulatívnym bublinám bol vyhýbavý a taktiež sa vyhýbal investíciám do neudržateľných trendov. Poučenie, ktoré z toho plynie: namiesto hľadania zázračných investícií sa sústreď na to, aby si sa vyhol hlúpym rozhodnutiam. Lekcia 5. a posledná lekcia tohto videa. Charakter a etika. Investuj s integritou. Manger veril, že úspech v investovaní nie je len o číslach, ale aj o charaktere a integrite. Príkladom z histórie bolo viacero situácií, ako sa Berkshire Hathaway vyhýbala neetickým firmám a preferovala spoločnosti so silnou firemnou kultúrou. 5. lekcia od Mangera teda znie: investuj do spoločností, ktorým veríš a ktoré sú dlhodobo udržateľné, finančne a aj eticky. Citát na záver: najlepšia vec, ktorú môžeš urobiť, je byť múdrejší každý deň. Charlie Munger. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a napíš do komentárov, ktorá lekcia ťa najviac zaujala. Ak chceš viac podobných videí, poprípadne viac informácií, aké konkrétne akcie a ETF nakupujem, pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone máš prístup k prémiovému, exkluzívnemu obsahu, ako aj tipom na zaujímavé, podhodnotené akcie. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.